Srdce vám bije veľmi správne. Presne ako moje nové hodinky. Vždy, keď vás vidím, zázračne vyzdravím. Pán Bernát. Za to vy ste zo mňa chorá. Prepáčte mi tie včerajšie výhovorky, ale... No čo? Nechcete ma. Ja sa vám ani nečudujem. Ale nemusíte sa báť. Ja vám nechcem ponúknuť len nejaký starecký sex. Ja vám ponúkam život v blahobite. Prosím? No, možno sa vám to zdá ako neslušný návrh, ale nie, nie, nie. Ja som svina človek. Ja budem k vám úprimný. Neviem, či to chcem počuť. A práve preto, že vy to nechcete počuť, tak ja to poviem priamo vám. Vy ste pre mňa ako stvorená. Nič o mne neviete. Viem o vás všetko. Viem aj, akú hypotéku splácate spolu s mamičkou a s očimom, aby ste mohli žiť spolu, aby sa mohli starať o vaše dieťa. Teda skrátime to. Vy potrebujete konečne niekoho, kto by vám ustlal na lúžiach a ja potrebujem svoju súkromnú lekárku. Máte syna? Myslíte toho najmladšieho? U neho by som si nenechal urobiť ani klistýr. Viete, koľko peňazí a práce ma stálo, aby mal samé áčka? Dochádza vám, že ma ponižujete však? Ale vás ponižovať nie. Naopak, ja vám chcem pomôcť. Mnohom mi pripomínate moju matku. Tá bola tiež vdova. Ja som bol sirotka. Otca mi zahlušil strom v lese. A teraz ma chcete dojať však, aby som vám odpustila vaše urážky. Vás uráža to, že si vás dobre zabezpečený muž chce zobrať za ženu? No to je správne. Ste slušná a čestná. Bohužiaľ, okolo mňa sa pohybujú len samé zlatokopky a parazitky. A preto som si vybral práve vás. Skúste, keď ma pošlete definitívne do čerta, aspoň o mojom návrhu porozmýšľať. No, tak tamtej by som manželstvo neponúkol. Tá by ma zodrala z kože. Čo je? Vytočil ťa? Zmeriaš mi tlak, prosím?